Ahojte priatelia rybári. Týmto by som vám chcel predstaviť nové inteligentné guličky Magic Ball od značky Vampire, pri ktorých už nebudeš potrebovať váhu, ani stačí hľadania váhy a metra v vašich bordeloch. Stačí, keď si ho takto umiestnite napríklad jak ja na kľúče od vášho rybárskeho auta a stále ho máte pri sebe. Je to úplne jednoduché. Momentálne som aj na rybách, len čakám na nejakú lepšiu rybu. Využite tejto guličky. Použijete ju takto, že si ju dáte na prst, chytíte si rybu a nech je gulička pod ňou. Vy ak ju odfotíte, potom rybu nahráte do aplikácie a tam sa vám zaznamenajú údaje. Využitie aplikácie je úplne jednoduché. Otvoríte si aplikáciu, vytvoríte si profil a viete si tam zaznamenať každú svoju výpravu. Plus si tam viete zaznamenať každý jeden svoj úlovok, kedy ste ten úlovok chytili, aké bolo počasie a plus si môžete pozrieť aj ďalšie údaje o úlovkoch, ktoré sa pochytali a možno boli vo vašej blízkosti. Ak aj ty už nechceš používať váhu a meter, spravím súťaž o tieto dve inteligentné guličky. Stačí, ak do komentu označíš kamaráta, dá sledovať na stránku vampire.cz a tieto dve guličky budú tvoje. Čaute.